No a kuchtíci moji, nevyzerá to fajnovo? Ahojte kuchtíci, dneska si znovu urobíme niečo dobré a budú to obrátené rezne z bravčového káre a zaručene aj tento receptík vám bude chutiť. Takže ideme si mäsko nakrájať a uvidíte. Takže mäsko si pokrájame pekne na plátky, asi takéto. Teraz si ich trošku poklepeme. Teraz si mäsko pekne nasolíme, keď sme si vyklepali. Nakoreníme. Každý podľa chuti. Dobre, teraz si mäsko pekne obalíme v strúhanke. Trošku si ho takto poprikláčame. Môžeme si ho viackrát takto pootáčať, poprikláčať. A keď máme, tak si to dáme do vajíčka a dáme na pánvicu. Pekne si otočíme mäsko. Nakrájame si takto cibulku. Ja som si ju nakrájal dopredu. Potom si nachystáme slaninku na takéto plátky. Prekrojíme si ju takto. A ideme ju krájať na také pásiky. Teraz si dáme kukuricu lahôdkovú. Toto budeme dávať celé na vrch tých rezňov. Decká majú radi kukuricu. Dáme tam tú cibulku, čo sme si nakrájali. Dáme si tam slaninu, čo sme si pokrájali tiež. Teraz si to takto celé premiešame. Ideme urobiť polevu, ktorú dáme na tie rezne. Takže dáme si kečup. Môžete dať tak, neviem, 3-4 polievkové lyžice. Každý ako chcete. Dáme si takúto horčicu krémsku. 1 lyžička stačí. Pridáme si tam takúto thajskú omáčku. Ešte si tam pridáme trošku sojovky. Sojovej omáčky. No to len tak trošku. Dáme si tam kurkumu. Trošku mletej rasci. Trošku oregána. A celé si to pekne premiešame. Môžete si tam pridať ešte trošku vody. Pridal som si tam aj trošku vody. Teraz si to takto premiešame. Teraz si to podlejeme ešte tým výpekom, čo sme si robili rezne. Teraz si to začneme tou marinádou polievať na každý rezeň. Zhruba tak isto. Takto sme si to pekne celé ponatierali, podľali sme si to trošku vodou a ideme si dať tú slaninku s cibulkou a s kukuricou. Takto si to pekne dáme na tie obrátené rezne. A takto, keď to krásne máme na tom, tak si to dáme pod alobal a dáme si to do truby zapiec. Mäsko sme si dali pekne pod alobal a takých 40-45 minút to môžete nehať na 180-185 stupňov. Takže 45 minút nám ubehlo a ideme sa pozrieť na to, ako to vyzerá. Takto nám to nejako vyzerá. A teraz to ideme piec bez alobalu. Priatelia, jak to para nerozvoniava. No a keď sme si nehali mäsko 45 minút zapekať bez alobalu na 190 stupňov, tak si ideme dať na to ešte sír. A sír bude samozrejme udený.
Ideme si tam pridať ten sír. Pridáme si krásne takto nastruhaný sír, stačí nahrubo. A necháme si to zapiecť chvíľku. Jedno vám garantujem, ak si urobíte tieto rezne obrátené, tak určite si už žiadne iné nebudete robiť, len tieto. No kurtíci moji, nevyzerá to fajnovo? A čo povedať na záver? Dúfam, že vám zase chutilo. A dúfam, že sa vám páčil aj tento recept. Už ich máme docela kopu. Čo? Čaute. A prajem pekný deň.